Zdravím všetkých, tu je Alfons späť o War Thundery a dnes sa pozrieme na druhú stranu boiska v nemeckom hlavnom bojovom tanku Leopard 2A7V. Máme tu teda z brusu nového Leoparda, ktorý ešte nesklamal a stále si drží korunu v oblasti palebnej sily. K dispozícii tu máme najsilnejšiu muníciu DM53, ktorej penetrácia sa vďaka predĺženému kanónu vyšplhala až na 652 mm na 10 metrov. To zaisťuje, že rozparete všetky tanky, na ktoré narazíte. No a my s Leošom s týmto krásnym pušným skinom sa nachádzame na mape Aralské more. Odkaz na skin aj spolu so zameriavačom, ktorý používam, nájdete ako vždycky v popise. No a ak by boli nejaké problémy s importovaním skinov, tak točil som už na to video a taktiež aj pre zameriavače, takže ak máte nejaké problémy, tak stačí len vyhľadať Alfons Custom Skin alebo zameriavač. No krása, už tam máme sepko ulovené Abramsa, ktorý nič netušil a som to krásne napálil normálne do veže. Tak ako som hovoril vo videu s Abramsom, takže tá veža toho moc nezachráni. A už tam máme druhého Abramsa uloveného. Celkom nice, a tam že tretieho dokonca. Dobre, tak dali sme kritičák. Ale ako ste si všimli, tak naozaj nemá problém to praziť úplne na férovku. A sunda ďalšieho Abramsa. Tentokrát to bol ale clickbait, prémiový. Nech, chudák ten Abrams, pretože tá väža proste tam toho veľa nevydrží a práve tu na s týmto novým Leopardom sa nemusíte báť, že by ste niečo neprerazili, skrátka to prejde, aj keď nechcete, takže preto sa s tým hraje tak krásne a nie je to také väzenie ako Abrams, že musíte sa spoliehať len na tú rýchlosť a nejak rašovať a máte tu skrátka voľnosť hrania a môžete sa zamestnať ako snajper, ale taktiež môžete rašovať viac menej ako to robím ja, aj keď je to také rašovanie také pomalšie, že postupne nejak pušujem ďalej a držím nejak tie strategické pozície. Ono tu na top týre to rašovanie nie je až tak jednoduché ako u tých druhovojnových tankov, kde väčšina tých tankov je strašne pomalých a pomaly sa otáčajú a celkovo tá reakčná doba je obrovská, máte tam čas naozaj. No tak to mi niekto mi nehovor, že to netrafilo tú muníciu. Skoro som mu odpálil blowout panel už. Bolo bumbác. Ale nič, typek žije. Tak to má viacej šťastia, jak rozumu. Ako som hovoril, tak je tu pohodlie, môžete hrať snajpera vďaka vynikajúcej ochrane veže, ktorú väčšina nepriateľov ani neprerazí. To robí z tohto tanku najlepšieho snajpera na top týre a práve vďaka slušnej mobilite a hlavne veľmi dobrej ochrane korby si môžete dovoliť skrátka čokoľvek a chudák Ariete. Jejda. Jedno z tých najslabších MBTčiek. Aj keď kanál má dobrý. Teda nie je problém vyrašovať a s najväčšou pravdepodobnosťou, tak ako aj u T90-ky, vás neprerazia a vy im to krásne môžete oplatiť DM53 z vašej 120-ky. No a ja si myslím, že pre každého hráča nemeckých tankov je toto vrchol nemeckého inžinierstva. No a wow, niekedy sme to dostali, je tam Abrams. Tentokrát ten zväzový Abrams. Dostalo do mňa čočku, ale obidvaja žijeme a opravujeme, takže vyzerá to tak, že kto z koho, kto skôr opraví, kto má lepšiu osádku. Ja som tu trošičku dostal, akože stále máme viac menej v pohode tank, ako máme troch osádkárov, nie je to ideál, ale je to ešte v rámci možností v pohode. A náš tým to moc nedáva, aj keď ako nemajú až tak veľa hráčov. No dúfam, že to budem stíhať, že neprídu na mňa, že 10 naraz. To by som asi nedal. A opravil som sa asi skôr, dobre, takže budem ho ignorovať a pôjdem radšej sa niekam schovať za krytie, pretože počujem tu extrémne veľa turbín plynových, takže je to dosť prekérna situácia. Už tu ma niekto rašuje. Alebo aspoň myslím, že sa blíži. Teraz neviem, k ktorej strany, z tej ľavej alebo z pravej príde skôr. Teraz to je dosť. No, tak došiel Abrams.
A sundal. Z té levé strany, no. No, takže nacházíme se na mape druhá bitva u El Alamein, čiže zase další puštná mapa. A myslím si, že tu na bude Leopard ještě lepší, protože čím větší vzdálenost, tak tím lepší se budete cítit v těchto Leopard tankoch, a to nehovorím len o 27, ale všeobecně, protože mají vynikající pancier a na svoje BR-ku mají ty nejlepší kanony. No a skôr než sa dostanem k historii, chcem poďakovať mojim anielom strážnym, mojim členom, ktorí ma podporujú, za čo som im veľmi vďačný. A sú to Sopel, Martino Pálka, Fury, Amonka, Feret, Tomik 9248, Ryba 25 a Madoxiko. Vítam aj nových členov, ktorí sa pridali na silvestrovskom streame a taktiež počas z tohto mesiaca, a ďakujem aj ostatným, ktorí stlačili na tlačidlo podporiť. V 60. rokoch minulého storočia sa na scéne objavil prvý model Leopardu 1, avšak postupom času, prostredníctvom rôznych modernizácií ako A1, A1 alebo 1A5, sa začalo pracovať na vytvorení o mnoho komplexnejšieho tanku, a to práve Leopardu 2. Vývoj tanku Leopardu 2 sa začal hneď potom, ako bol v roku 65 zavedený do služby Leopard 1. V tej dobe sa spravodajskej službe podarilo zistiť, že sa Sovieti čoskoro chystajú spustiť výrobu tankov T-64, vyzbrojených 125 mm kanónom. Spoločnosť Krauss Maffei spustila v roku 70 nový projekt s názvom Kyler. Prvý prototyp bol hotový už v roku 72. Následne nasledovalo postupné zdokonalovanie, to do značnej miery vychádzalo zo skúsenosti z Jomkipurskej vojny, ktorej sa v roku 73 stretli americké tanky na izraelskej strane a sovietské stroje v armádach Egypta a Sýrie. Prvý tank Leopardu 2 bol odozdaný Bundeswehru na jeseň 79. Podľa výrobcov vo všetkých ohľadoch predčil Leoparda jedničku a v mnohých vyčneval aj nad vtedajšou konkurenciou. Ako prvý tank na západe mal totiž 120 mm kanon s hladkým vývrtom. Oproti delám s drážkovaným vývrtom, ktoré boli v tom čase bežné, sa granát pri výstrele z tohto kanonu neuvádzal do rotácie, ale musel byť stabilizovaný krídlami. Výhodou hladkého vývrtu bolo, že výrazne zvýšil rýchlosť strely a tým pádom aj dlhší dostrel a nižšie opotrebenie hlavne. Ja som tu dostal síce poriadnu čočku, ale našťastie som sa stihol opraviť, ale už tam počujem nejaké zvuky motorov, takže obávam sa, že toho ešte nie je koniec. A už tam máme T-80 a dostala krásne záver aj strelca. Ale mala by tam byť hore ešte jedna, tak ja dúfam, že máme tu na čisto, nie že niečo mi tu na... No, tak tam je Abrams, alebo čo to tam máme. Takže to je trošičku blbé. Zase som sa dostal do prekernej situácie a máme tam BVM-ko, ktoré nič netušilo. A už je po ňom. Dobre, takže popravili sme tu na BVM-ko, ale stále tu máme ešte jedno, ktoré sa opravuje a ja ani k nemu nemôžem ísť, pretože tam majú Abramsa, snajpera. A niečo počujem ešte zprava, no tak to začína byť ako dostat... No, dobre, týpek, asi... No, trošičku som dostal. Dobre, odstránili sme teda T-80-ku BVM-ko. Auuu, týpek si myslel, že som tam. Trafil nás pred chvíľkou, ale zdá sa, že nám nič nespravil nejak. Takže to je super. Ale čo to tam vlastne máme? Turms. No tak ten dostal krásne cez smoke. Ešte cez third person. No, máme tam ešte ďalšie BVM-ko, T-80-ka. Mám to moc nízky tank. Cez duny nie je vidieť. Ale tak celkom sa držíme, síce s dvomi osadkármi, ale celkom sa držíme, čiže to je celkom veľký posun oproti napríklad Abramsovi, čo sme tu mali nedávno. A je tam Abrams? Jo, ale tak tomu asi moc nespravím. Ako som už začal o tom Leopardovi, že je to skrátka brutálny
tank a nedávno sme tu mali T-90, ale keď som mal teraz šancu si tak porovnať tie dva stroje, tak Leopard sa mi zapáčil o mnoho viac. Čiastočne je to kvôli mobilite, ktorá tu je vynikajúca aj napriek zvýšenej hmotnosti oproti 2A6 o 2 tony. To podáva maximálku krásnych 62 km za hodinu. Nehovoriac o spiatočke, ktorá tu je skvelá, a to 27 km za hodinu, čo sa dá porovnať s ostatnými západnými tankami, ale s T-90 vôbec. Tým nechcem povedať, že T-90 je na nič, má svoje kvality a tým je pancierovanie. Avšak u nového Leoparda je pancierovanie podľa mňa zhruba na tej istej úrovni, pretože väža ostala veľmi solidná a práziť skrz ňu je veľmi náročné a dá sa to, ale je to viac menej vec do záveru a tým pádom moc tam toho nenarobíte, okrem teda zničenia záveru. A ako stále ostávajú aj iné weak spoty, ako napríklad periskop vodiča, ale ten už nie je tak ľahké preraziť, pretože to vyžaduje ešte väčšiu presnosť, pretože tá korba bola zosilnená. Čiže fakt teraz je o mnoho ťažšie sejmuť Leoparda na one shot spredu. Aj keď teda máte nejaký že silnejší kanón a je tam možnosť ešte vypáliť do vane a dúfať, že to chytí munícia, ale je to naozaj fakt akože spoliehať sa na to, že týpek bude mať dostatok munície, aby ju mal dole. Plus taktiež preraziť do vane so slabšími kanónami už nie je možné, takže treba trošičku lepší kanón, ako napríklad len nejakých 400 niečo pene, to bude podľa mňa veľmi málo. Skôr od tých 500 vyššie, tam už to bude úplne v pohode zase. No a zdá sa, že za nami je ten spawn čistý, takže hrnieme sa pozrieť vyššie, ako sa nám darí, teda našim súdruhom, ako sa darí. No a aby som dokončil históriu, tak koncom 70. rokov bol dokončený prototyp 2A4, ktorý sa výrazne lišil od 2K. Poskytoval lepšiu ochranu a bol prepracovaný v oblasti dizajnu veže a trupu, ako aj implementácie termovízie pre strelca prvej generácie. Rovnako ako pre 2K, aj pre 2A4 som v minulosti vytvoril video, takže určite si ho môžete pozrieť. V 90. rokoch sa na základe testov Nemecko rozhodlo tieto tanky ďalej modernizovať na verziu 2A5. Táto nová verzia dostala ešte silnejšie pancierovanie, ktoré je pre neskoršie verzie ikonické a reč je o prídavnom pancierovaní klinovitého tvaru na čelnej strane veže. Tentokrát termovíziu dostal už aj veliteľ, a to rovno druhej generácie. Na prelome tisícročia vznikla ešte verzia 2A6, ktorá sa odlišovala v kanóne. Bol totiž namontovaný nový 120 mm kanón Rheinmetall s dĺžkou L55. Okrem toho bolo vykonané ešte nejaké ďalšie zmeny a upgrady a pridaná munícia DM53. Tieto tanky Leopard boli exportované taktiež aj do Kanady, Grécka a Holandska. No a my už tu na máme nejakého NMAK. Aha, STVL-ko, no tak to je super. Ideme sa s ním pohrať. Šanca, že by nám niečo spravil tu na Zikim, je mizivá. Má tam nejakých slabých, koľko? 270 pene, takže ideme na neho vybafnúť s Leopardom. Pajá! Týpek ani nevedel, čo má robiť, kam má mieriť a na koho. Ach jo, chudák týpek. Kanadské jednotky boli vybavené týmito tankami a boli nasadené v Afganistane v roku 2007. Tieto jednotky tam zaznamenali svoje prvé bojové nasadenie vôbec. Verzia PSO, čo znamená Peace Support Operations, vznikla pre nasadenie práve týchto tankov do mierových operácií v mestských oblastiach. Práve v týchto zastavaných oblastiach sú tie tanky najzraniteľnejšie, o čom sa presvedčili Američania v Iraku s Abramsami, kde veľkú hrozbu tvorili práve RPGčka. Niečo. Máme tam niekde Abramsa. Tak to je trošičku nepríjemné, že teraz neviem úplne, že kde ho nájdem. Som dal totiž Ikyho. Teraz pozerám, že už nemám veľa munície, musím šetriť. Aj keď tam vozím ešte jedno hečko, ktoré je programovateľné a dokážete tak vystreliť napríklad po helikoptérach.
a ono to hečko detonuje na tu vzdialenosť presne, ktorú zmeráte s ďalkomerom a už ho tu počujem, toho Abramsa, tak vypneme motor, aby sme zaistili najvyššiu možnosť stealth. No, to som chcel povedať, že assassin, ale asi typek o mne tušil. Poď, dobré, neprerazil. A fire, je to tam, zničili sme aima. Abramsa nového, teda nového, zväzového. Ten leopard vyzerá teraz naozaj super mega dobre. Keď je takto zašpinený okolo celého tanku s tým pieskom. Je naozaj vidieť, že sa len tak neválame niekde, ale že naozaj ničíme tu tanky. A už tu máme ďalšieho Abramsa, no tak dáme mu to do záveru. Áno, je to tam, dostal záver aj hlave naraz, takže chudák týpek. Len ho doraziť. Ja nabíjam tak pol století, takže je to také... Wow, niečo ďalšie tam je. BVM-ko? Vyzerá to na BVM-ko. No, dostal som záver. Nemám kanón. Neviem, čo po mne vypálil. Vyzerá to na niečo explozívne, pretože to urobilo poriadnu čočku. A z toho prídavného pancerania okolo veže mi tam urobil džuznu, takže neviem, čo tam po mne vypálil ten rusák. Ale budeme to musieť rýchlo fixnúť, keď teda chcem prežiť. Taktiež nedávno som točil video o PSOčku a to PSOčko vzniklo práve pre tie účely, ako sú tie mierové operácie v tých mestách a taktiež tie prídavné balíčky, tie pakety, ktoré on nosí, mu tam pomáhali proti RPGčkám a celkovo proti hitom, čiže proti chemickej munícii. Ak vás teda zaujalo PSOčko, tak určite mrknite na moje videjko s ním. No a už máme krásne opravený tank a ideme to tam rašnúť, vybafnúť. Fire! No takto sme po sebe vystrelili naraz, ale našťastie netrafil. To už by bol môj koniec. Ja niečo počujem ešte napravo, je tam striker! A pol sekundy mi chýbalo na nabitie. A tak máme 7 kg, no. Nie je to až také zlé. Takže nachádzame sa na mape Flandry, čo je celkom nová mapa, na ktorej som ešte nemal možnosť nejak extra hrať, takže som zvedavý, ako sa nám bude dariť. Inak tá mapa vyzerá celkom pekne, tá paleta tých farieb a to prostredie je celkom fajn. Taktiež som si zmenil aj skin na tento zelený, čo je klasika, lesný skin, alebo náš biom. Inak budem rád za prípadné komentáre, čo by ste chceli vidieť na budúce a to mi pripomína napríklad video, čo som točil nedávno o radaroch, myslím si, že to mnohým ľuďom pomohlo, tak som si všimol už aj nejaké prosby na video o protipozemných strelách pre lietadla, takže určite by som sa na to v blízkej dobe pozrel, T-80, nepríjemné. Takže ak máte nejaké nápady alebo otázky, tak ich kľudne napíšte dole do komentárov. A zdá sa, že ho celkom dobre baitím, pretože už tam dostáva palbu od spojenca. Poď, save ho. A tak to možno... No, tak mu tam pomôžem, nemá záver, už si ho len rozoberte. A ječknú to. Super. Celkom zaujímavý spot toto. Akože páči sa mi tu, že sú tu stromy a celkovo, že táto cestička je trošičku znižená, čiže dokážem len tak vykukovať s vežou. To mi celkom vyhovuje. Už tam počujem nejaké motory. No a aby som pokračoval v histórii, tak verzia 2A7 vstúpila do služby v roku 2014. Vtedy bolo zhotovených iba 20 tankov Leopard 2A7, čo vychádzalo z dohody medzi Kanadou a Nemeckom. V rámci naliehavej operačnej potreby si Kanada v roku 2007 od Nemecka prenajala 20 tankov Leopard 2A6M. Tieto vozidla boli určené pre službu kanadských jednotiek nasadených v Afganistáne, ako som spomínal. A ako také boli v mnohých ohľadoch upravené pre službu v týchto špecifických podmienkach. Ale tam Abramsa.
Dostal clickbait. Dneska lovím Abramsy a hlavně tyto clickbaity. Ještě počas operačného nasadení v Afganistáně se Kanada nakonec rozhodla, že si tyto tanky ponechá. Keď teda vozidla 2 a 7 vstúpili od roku 2014 do služby, boli oproti vozidlám 2 a 6M vybavené iba následujícími zásadnými modernizáciami. Modernizácia pomocnej energetickej jednotky a klimatizačného systému, veliteľský panoramatický zameriavač obsahujúci termovizný systém Atika 3. generácie, nový protipožiarný systém, integrovaný systém velenia, riadenia a informácií a príprava na inštaláciu prídavného pancerovania, teda pre tankový boj v mestách. Okrem toho bol pre Canon k dispozícii nová programovateľná munícia DM11 HE Frakty, programovateľná, ktorej odpalovač sa dal nastaviť. Už v čase nasadenia tanku Leopard 2 a 7 do výzbroje plánoval Bundeswehr obstaranie ďalších modernizovaných vozidiel, pri ktorých sa mali vykonať ďalšie vylepšenia. Tieto plány boli realizované v roku 2017, kedy bol 5. mája s výrobcom spoločnosť Krauss Maffei podpísaný kontrakt v hodnote 760 miliónov eur na modernizáciu 104 vozidiel na vylepšený štandard Leopard 2 a 7B. Tak ten Leopard dobre ho tam skrútilo. Ale nepáči sa mi, že akurát sa tam schovala T90, tak napálime to do motoru. Aspoň tam zapálime. Keď už náš tým to moc nedáva, tak aspoň nejak pomôžem. Tento nový štandard priniesol masívne zvýšenie pancerovej ochrany, schopný odolať zásahu protipancerovej strely, ktorá využíva kinetickú energiu vďaka inštalácii pasívneho prídavného panciera nad predok korby. Pozdĺž boku tanku boli v prednej časti ešte doinštalované zachytávače a univerzálne držiaky na inštaláciu ťažkých bočných plátov. Pozdĺž bokov veže boli taktiež pridané prídavné úchyty pre prídavné pancierové balíčky. Prvý tank Leopard 2 a 7V bol do služby oficiálne odovzdaný 29. októbra 2019 v závode Krauss Maffei v Mníchove. Nasledovala séria skúšok, ktorých cieľom bolo zistiť, či je naozaj nový variant spôsobilý na prevádzku. Nasadenie na úrovni jednotiek začalo o 2 roky neskôr a prvou jednotkou, ktorá nové tanky dostala, sa stala 15. septembra 2021 Panzerbatalion 393. V tom roku dosiahol plný stav 44 Leopardov 2 a 7B. Súhrnom úprava a celková hmotnosť tanku 2 a 7B sa zvýšila zo 64,5 tony na 66,5. To si vyžadalo úpravu podvozku a odprúženia, aby boli zachované vynikajúce jazdné vlastnosti a zníženie opotrebovania. Tieto úpravy zahrňovali nové hnacie kolesa, nové silnejšie torzné tyče a inštalácia hydraulických tlmičov na všetkých 7 kolesových pozíciách na každej strane, na rozdiel od predchádzajúcich iba 5 na každej strane. No a ja už som tu na hlboko za nepriateľskou líniou a dúfam, že tu neschytám niečo zo spawnu a dúfam, že tu niečo nájdem, pretože náš, no tam už niečo máme. No tak to je nepríjemné, že akurát typek o mne vie a už dostávam. Tak a, no, ale aspoň som sa mu ešte Abramsa. Tak nič, no, 2.38 za Kempena ma dostala. Takže teraz sa nachádzame pre zmenu zase na púštnej mape. Ach jo, neviem, nejak tie púštne mapy, ako ja ich mám veľmi rád a tak trošku do videa som dúfal, že dostanem aj trošičku iné mapy. Uf, tak ten dostal dobre. Wolfpack. Takto na začiatku hneď dostal vypínaka poriadného. No nič, tak ja to vidím, takže budem sa držať pravidlá, zostávať v pohybe. Už tam máme nejaké vozidlo, o, to je kolesáč. Či? 16? Alebo ako sa to volá ten Japončík. Tak, zberáme vzdialenosť. Jo, je to tam. Krásne sme ho sundali. Odstřelovač. No tak to Leopard, to je presne to, on je všetko vlastne. Ale ja to vidím tak, že by som nastražil tú oblasť medzi Ačkom a Bčkom. Vyzerá to celkom nádejne. No, už tam mám... Dobre, dobre. Už som sa bál, že to má vychry. Ono to vlastne
je vše len začiatok bitky, to káčko keby malo vychli, tak už asi nie som. Jak ti tam krásne padá, už mu niekto sundal asi motory alebo prevodovku. Inak, ako, ak by som bol teda nový hráč a mal by som sa rozhodovať, že ktorý národ expiť, tak ja si myslím, že Nemecko je fakt akože super národ na začiatok pre tanky teda, aspoň. Pretože tu máme skrátka vynikajúce tanky na dosť ako nízkom BR-ku, ako teraz hovorím o Tigroch alebo Tiger dvojkách, Panteroch, skrátka sú tu vynikajúce tanky. A tu na tých vyšších tieroch to je tiež super, pretože sú tak stredne dobré, ako myslím to tak skôr, že majú aj nejakú tú pohyblivosť, je tam nejaká ochrana a je tam dobrý kanón, takže pre začiatočníka si myslím, že je to úplne super a nie je to ako v prípade Amikov, kde je fakt ako tie Abramsy hlavne sú tam viac menej len na tú rýchlosť a dajme tomu, že tie prvé Abramsy ešte ten kanón majú dobrý, tá munícia na svoje BR-ko. Tak je tam T-90ka, sa tam schováva a tam pokepuje B-čko, to je trošku nepríjemné, pretože ja nemôžem vybuffovať ani na jedného. Aby som mu poslal pozdravy. Takže to budeme musieť nejak vymysleť. A je tam T-80ka účko, alebo dobre, to... Nie som si istý úplne. Ou, T-10ka dostala vlastne čočku. Už není. Super. Super tým. Takže ideme krásne na to B-čko. Zdá sa, že tá T-80ka niekam odišla úplne na našu stranu, alebo... Alebo neviem čo presne. Má za ľubom. Musím uznať, že ten nový Leopard sa mi strašne moc páči oproti napríklad 2.4, ako už aj 2.5 bola super krásna, ale tak tu na... Je to ešte lepšie, pretože máme tu na viacej pancerovania, viacej proste väčší ovešaných okolo tanku. Sice PSOčko tam tiež má veľa vecí ovešaných okolo tanku, ale zase ono tam má tie bloky veľké a už to až tak dobre podľa mňa nevyzerá. Na druhú stranu teraz Nemci majú mega dobrý loadout, akože, teda line-up. Toľko Leopardov, hľadne tá 2A7, ktorá je skvostná. A 2A6, 2A6 PSO, skrátka tieto tri tanky si myslím, že asi viackrát ani nechcipnete v bitke. Si myslím, že úplne v pohode. Fire! Clickbait, ďalší. Dobre, keď pojeme Bčko, to sa mi ľúbi. Myslím si teraz, že Nemci budú dosť ako vyhrávať, keď budú mať také silné line-upy. A jediné, čo by ich tak mohlo zastaviť, sú Rusáci, pretože Rusáci síce možno nemajú až tak možno silný line-up. Ale majú helikoptéry, ktoré sú dosť rozbité. Taktiež AAčko, ktoré je dosť rozbité a... Letadla, ktoré sú dobré. Pajá! T-80 BVM-ko, no sa divím, že nechcípla, keď som jej to narval krásne do palivovky a nevybuchla. To je ten... To je T-90 dokonca. No už tu po mne strená asi 2.48, nedivil by som sa. Akože... Trošku Russian bias by som povedal teraz, keď som to narval do tej palivovky, že to nevybuchlo. Je tam Challenger a ja som dostal od asi, to asi bolo sprava, tej T-90-ky. Dostali sme našťastie len motor. Stále žijem. Dobre, táto už chcípla. Tam druhá, T-80-ka pre zmenu, no super. No tak ja, človek nemôže byť radšej, tyjo. Neviem kam vystrelil, ale na mňa to nebolo. Poď, opravuj. Potrebujem sejmu T-80-ku. Celkom sa ale držíme na to, že som to dostal dvakrát z boku. Celkom solidný tanšik. Tak poď. Paja! Krásne cez záver. T-80-ka účko dostala. Takto sa mi to páči. Dobre, ale... Moc podporu týmu tu na bečku nemám. To je nepríjemné.
Nie, že by som sa nezaobišiel bez toho, ale keď dostanem záver, tak budem opravať ďalších 30 sekúnd minimálne. A tak to asi bola Artina. Tu idú na pomoc naše 2 a 6. Takže ideme kepnúť Bčko. Aby sme to náhodou ešte neprehrali, to by bolo dosť nepríjemné takto. V takej dobrej bitke, tak dobre rozohranej. A už tam máme niečo. Čo to je, Ariete? Nebo Leclerc? A to bude ten Challenger, nie? Nový Challenger. Ó, to je Howitzer. S156, tuším. M109. Chudák týpek, ja neviem čo si myslel, ale s takýmto strojom tu asi moc nepochodí. Ono, ak by napríklad Vidar mal ešte stabilizátor, no tak už som to dostal zo zadu. Ja som sa divil, že počujem plynovku, plynovú turbínu. Takže nachádzame sa v hangári, tento Leopard je podľa mňa vynikajúci tank a na top tier je to teraz asi, by som povedal, že najlepší tank, ale určite bude veľa ľudí, ktorí budú hovoriť o T90 a ja si myslím, že obi dva tanky sú si naozaj celkom rovné a každý má svoje výhody. Ale mňa osobne sadol viacej Leopard 2A7 a ja si myslím, že oboje tanky sú teraz akože top úplne, že tie najlepšie tanky na top tiere, čo môžete vôbec mať. A celkovo proste odporúčam XP čo najskôr, možno že sa stane taktiež, že zvyšia BR-ko a potom už to bude také, ako bude to stále dobré, ale teraz sme tam stretávali strašne veľa napríklad tých prémiových clickbaitov a tak ďalej, čiže myslím si, že ono to by mohli dať aj trošku vyššie, napríklad 12-0 určite, úplne v pohode, najkým aj 12-3, trošičku viacej izolovať tento ptýr, ale tak uvidíme a to je asi všetko, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite ohodnotiť, pozdieľať, napísať dole do komentárov, čo by ste chceli vidieť na budúce a my sa vidíme pri ďalšom videjku.